Rasty, vítej zpátky v Pardubicích. Začnu trošku netradičně. Sedíš na svém místě, nebo jak je to v té kabině teďka? Myslím, že som posunutý o 2 miesta, ale som blízko. Jsi blízko a myslím si, že to vůbec nevadí. S jakými pocity přicházíš na východ Čech? Připomeňme, že jsi odešel v roce 2011. Tak Pardubice vždy ostali alebo boli v mojom srdci a aj tým, že aj kvôli operácii srdca, že mi tu zachránili v podstate život alebo kariéru. A vždy som na Pardubice spomínal len v tom najlepšom a jednoducho prišiel čas, prišlo obdobie aj trošku nečakané, ale som späť a prichádzam s veľkou touhou prostě pomoc Pardubiciam. K tomu aktuálnímu transferu se teprve dostaneme. Nejprve vůbec, pamatuješ si třeba ty tvoje začátky v Pardubicích, protože a možná fanoušci si vzpomenou na to, že ty si tu původně hostoval s Ústí nad Labem. No, na jeden zápas, alebo prvý zápas za Pardubice bol v Liberci a tam som rozhodol v nájazdoch, takže bola to taká vydarená premiéra. A pak přišly zlatá sezona 2010, bronzová 2011. Jsou ty vzpomínky z toho všeho, co se tady dělo, stále živé? No, vždy, keď som tu prišiel hrať s druhým ústvom, či to bolo za Brno v minulej sezóne alebo v túto sezónu za Třinec, tak samozrejme tie záblesky alebo tie spomienky sa trošku vynoria, ale to už je minulosť a teraz sú pred nami nové ciele. Nové cíle, s jakými pocity vůbec opouštíš Třinec? Připomeňme, on ten transfer se upekl během půl dne. Bylo to vlastně ten poslední přestupový den, kdy Třinec tě uvolnil i třeba na základě toho, že třeba se ti asi nedařilo, jak oni očekávali, i ty sám. Určite by som povedal, tá sezóna od začiatku bola ovplyvnená tým úvodom zranením a potom bolo komplikované alebo obťažné, náročnejšie sa vrátiť späť a začleniť sa do nejakej petorky alebo peťky, v ktorej som napríklad bol, ale prišlo to trošku nečakanie práve v tom poslednom možnom termíne a bol som akurát na ceste domov na Slovensko z Třinca a v momente, keď som prišiel, tak zvonili telefóny a stále to bolo moje rozhodnutie, alebo mohol som sa rozhodnúť napriek tomu, že bola táto možnosť, mohol som povedať nie, ale zvážil som si všetko a je to nová výzva a idem s pozitívnymi myšlienkami tu. Pokračujeme v tom tvém vyjádření. Proč jsi se teda rozhodl na ano? Já trochu kriticky přiznám, jdeš z týmu, který hraje v čele tabulky, do mužstva, které čeká náročný závěr sezony a všichni si přejeme, aby jsme ho zvládli. Opravdu psychicky to bude hodně náročné. Tak už to, že ten impuls bol aj jednoducho z vedenia, že už vôbec prišlo k tejto možnosti a nemyslím si, že by to bolo nejaké produktívne pre mňa ostávať v mužstve, kde dá sa povedať, som bol ponúknutý niekde inde. Na druhou stranu, a může to být pozitivem pro tebe, asi toho prostoru tady v Pardubicích minimálně zpočátku budeš mít více, že trenéři, už jsi se bavil s Pavlem Markem, že s tebou vědí, že počítají, už jste řešili tak trochu přesilovky a všechno, i když nemůžeme všechno prozrazovat. Plánovať môžeme koľko chceme, ale v prvom rade je to o výkonoch na lade. Nikto nemá zaručené miesto, takže ja sa v prvom rade budem snažiť odvádzať maximálnu robotu na lade, mimo ľadu a zaslúžiť si ten čas na lade svojimi výkonmi. Už si to zmínil v polovině toho rozhovoru, že ten začátek sezony byl ovlivněn zdravotními problémy, nebudeme je specifikovat. Je teď všechno v pohodě a v pořádku? Maximálně. Usmíváš se. Jak se těšíš na novou pardubickou výzvu s trošku obměněným logem, jiným názvem, ale červeno-bílé barvy stále zůstávají? Vrajím, trošku bol
keď sa to všetko začalo diať, bol to trošku taký šok, hlavne kvôli rodine, kvôli deťom, manželke. Predsa boli sme blízko doma a teraz nastavať si človek prehrával znova tie momenty, ako to všetko baliť a presúvať a byť nejaký čas znova bez rodiny a podobne. Ale tie prvotné nejaké obavy alebo nejaké tieto myšlienky postupne opadali a postupne prichádzali tie pozitívne alebo nejaká vidina toho, čo ma tu môže čakať alebo čo môžem pre klub spraviť. Vracíš se do jak hodně známého prostředí. Na jednu stranu za těch 6 let se ten kádr hodně obměnil, na druhou stranu stále spousta spoluhráčů a hlavně členů realizačního týmu zůstala z té doby, kdy si tu působil. Ešte raz, keď som tu prišiel vždy, alebo Pardubice prišli, či už minulú sezónu, alebo túto, vždy som sa snažil prísť za chalanmi, kustodami a vždy sme sa vyobímali a prehodili pár slov, pretože za ten čas, čo som tu bol, tak samozrejme tie vzťahy sa tu, alebo väzby vytvorili a Rajm na Pardubice mám len tie najlepšie spomienky, som im za veľa vďačný a teraz možno prišiel ten okamih, aby som spätne nejakým spôsobom alebo svojím dielom pomohol k tomu, čo jednoducho nás čaká. Raste, ještě jednou vítej tady. Poslední věc, ty už si to částečně si odpověděl. Jaké jsou tvoje cíle do toho závěru sezony? Co chceš, aby se tady povedlo? Tak všetci vieme, jaká je situácia a maximálny cieľ bude, aby sa tu na Extraliga zachránila a v prvom rade, aby sa hral hokej, ktorý jednoducho priláka viac ľudí na štadióny a aj keď je to teraz náročné, že baviť sa s hokejom, ale je to stále len hra. Úplně naposledy, ty jsi zažil Moravskoslezské derby, Třinec-Vítkovice, 10 000 nebo 5 000 třineckou halou zaplněnou do posledního místečka, ale můžu ti slíbit, že ten nejbližší zápas s Mountfieldem HK, ten bude mít možná ještě větší grády. Jak se na něj těšíš? Keď som tu bol, Hradec ešte v Extralige nebol, takže samozrejme každé derby je vypiaté, ale je to stále len zápas, ako každý iný. Možno to príchuťou toho derby, ale stále sa hrá len o 3 body.